A teraz konkrétne pre špeciálne číslo tretej časti, tam boli použité také vianočné gule a vianočná výzdoba na pesničku Karla Gotta a Darinky Rolincovej. To ste kde zohnali? To sú tie originál, ktoré použili aj oni však? No tak ja som bol zamestnancom istej televízie, takže od roku nejakého 80. a vtedy som robil vlastne skoro všetky klipy, ktoré sa robili. No a tam skoro okolností boli určite tieto prvky, také plastové gule, no tak tie náhodou som si ja ešte odložil tak ako pre, na takú pamiatku, no a tie sme to vytiahli. Bola to náhoda, ale proste stávajú sa aj takéto. Aká bola taká nejaká možno najkurióznejšia rekvizita, ktorú ste použili alebo vyrobili, alebo možno z ktorou ste si tak lámali hlavu najdlhšie? Mali sme tu kamión, ten bol asi najzložitejší, lebo ten kamión teda mal by mať nejakú aj hmotu, veľkosť, proste tam boli nejaké dýmy z toho stúpali, malo to vyzerať trošku reálne. Napríklad, keď sme robili Zimnú krajinu, čiže tam sme mali rôzne také prvky svetelné, biele, svietiace. Dneska to je napríklad ťava, je celkom zaujímavá, ale bolo viac vrak auta, ktorý je ťažký, tak sme sa museli prispôsobiť, aby sme vôbec dostali na toto, takže, ale je toho veľa, musel by som viac pospomínať, teraz narýchlo.